Čaute ľudia, dneska to máme video po dlhej dobe z Forsaken. Ospravedlňujem sa, že som dlho nevydal video. Mal som tu taký problém s jedným borcom, ale to nemusíte riešiť. No, takže raz som sa rozhodol, že si tu zahráme dneska Forsaken. Tak, dobre, aby vás to nevyrušoval ten zvuk. No a tu som si proste napísal, toto je môj skin. Viem asi, že hrozný, ale tak to je jedno. No a mám tu 500 peňazí, takže neviem, čo si akože kúpiť. Ukážem vám vlastne moje loka, takže inventory, John Doe, Cool Kit, Survivals, Quest, Chain, Two Time, je to tu zadarmo. Keď chcete tento skin, dám vám tutoriál, ale to v nejakom inom videjku alebo shortíku. Takže tak, no a kto je killer? Kámo, dobre, nebude dobrý plan. Uvidíte, aký mám skin na Questa, no a možno uvidíte videjko ako s Viktoriou, ako natočím. Ale to je malá šanca. Takže môžeme ísť na to? Určite áno. No dobre. Takže máme tu vlastne môj skin na Questa. Vlastne asi všetci sme tu Questi, hej, lenže ja tento skin som dneska si kúpil. Ani kto je vlastne killer, ma zaujíma. Aha, slasher. Som aj zabudol. Tuto dneska by sme mohli dať veľa vinov. Maximálne aspoň tak 2 viny. No uvidíme. Toto pozbierame, tieto tu maškrty, Elvinska, či čo to je. Vôbec ja neviem, ale však to je jedno. No, počkaj, čo tu máme napísané. Cool Kit, join today. Dobre. Tento skin vlastne viete získať úplne za free a dáme si na ňa tutoriál. Takže tuto boreček, to asi všetci, aha, sme tu všetci Questi, no. Borec si úplne myslí, že to tam zatryhardí, ale nemá vôbec šancu na nás. Viem, že on sa úplne naštval, kámo, no vidím to, choď si pekne po ňom. Čo mu je? Čo sa mu stalo, chudákovi? A borec úplne zaspal. Ja radšej ani na ňo nejdem. Takže kľudne sa tam naháňajte. Lebo ja dobre playovať neviem. Ejo. No ideš? Však poď na mňa. Nebuď pokadený. On sa proste do toho... Tum. OK, úplne borec ho borc, čo sa stalo? On si proste ide loviť borečkou. Musíme ho nalakať ku mne. Dobre. Nalakáme ho ku mne. Prečo ho naháňa, bro? Však mňa môžeš naháňať, mňa máš voľného. Mňa nevidíš, či čo? Kámo, jeho proste všetci naháňajú. A proste borec úplne KO. Haha, boreček. Úplne GG preňho. On proste nikoho nevie zabiť. Však ale ja idem za tebou. On ho targetuje. Proste žij po mne, lebo a ja tu som, dobre? Yes, sir. Dostal bídu, chlapa. Proste som ho úplne nabejtil, už dostal bídu, ale mu nepomohol. 550 peňazí, no. Takže na budúce šetrím si na 1x. Žaľ ho nemám. No, ale skin. Wow. Dneska tu máme proste videjko z... Jak sa volá? Questom. Hej, Questom. A teraz je to John Doe, no.
náročný borec. Ja už mám 53, mám 17 hodín nahraných. Dneska som mal 15, takže tak. Vlastne si vám môžete pridať. Je to John Doe teda. John Doe vlastne mám ho aj ja, ale môj locker je trošku slabší na toto. Akože Komando skin som stal 650, no takže ako keby, že na ňo môžem mať. Ale ja si chcem kúpiť Viktóriu. Lenže na Viktóriu nemám ešte. S Viktóriou sa kľudne urobíme videjko. Len potrebujeme dať výnik. Ne. Friends nám no, to nebudeme komentovať. Budeme asi otravovať, ale nemusíme to tu riešiť, prečo Bama bude otravovať. Ja ho skúsim nalákať John Doe. Čo vlastne mu urobí toto tu? Nič mu to vlastne neurobí, či? Viem, že tu mám trošku lagy. To nemám ja lagy. Ja si to musím nastaviť trošku menšie FPS-ka. Ámo. Vybuchne. Bum. Aj slepý. Bum. No jasne, to som ja posral. Dobre, nevadí, nezabil ma nakoniec. To je tá správna vec, že ma nezabil. Potrebujeme dať punch. Nie, on sa naštval. Nenaštval, dobre. Akože docela dobre mi ubral, lebo ten John Doe, keď prejdeš po tomto, no tak tebe to ubere životy. Alebo ja ťa ochránim, Jejda, tak to si nemohol robiť, kam ja ťa ochránim. Ja ťa ochránim, počkaj. Ochránim ťa, už idem. Komu však mu chcete pomôcť? No to do prčíc. Poď mi pomôcť, ty tému. Gadža. Vedla. Jak tak knedla. Nie, poď mi pomôcť. Nie, come on. Si GG. Počkaj. Čo tu robí? Tu je. Len si s ním odpíšem. Dáme si ešte potom poslednú hru. Ináč tento tu. To môj kamoš ulice. Veľmi pekný skin. Podľa mňa má. A on to avkuje, lebo on teraz má byť killer, ne? To čo si kúpil? Ježiši. On to nevie hrať. Proste koľko máš peniazy? Jejda, no tak na moje peňažky nemáš. A my si dáme ešte poslednú hru. Určite na Viktóriu nám nebude stačiť čas. Nevadí. Neodpisuje. Kam nechápem, jak ten... On má divu. Oh shit. Hayden. To znamená, že 0 vinov má. Hayden, počkaj. Kamo ne, prečo? Aha, tak Hayden potom čo znamená? Benny. Nech si kúpi nového zabijáka. Mu radím. A tak to je jedno. No dobre. No kto vyhráva? Kamal, keď by Žimen neotravuje, no targetuje. Targetuje, jak neviem čo.
No, GG. Tak on targetuje, hnusák. Hnusák, on targetuje. Bomboklad. Van. Kamo mafioso skin. No kto to je? 13. Kamo ja, nemôžu, prosím. Na, GG. Je to Noli. Dávam poslednú hru a dúfam, že tá Noli ma hneď nezabije, lebo má 221 vinov. OK. Dobre. Trošku Sigma zaujímavé. Kebyže chcete tutoriál na tento skin, ale viem, že sa vám určite nepáči. Ja som si ho dal na schvál, volám sa Black Kid. Pretože nemal som žiadne pekné skiny, no tak som si urobil nejaký random. Tento skin by sa vám mohol páčiť, ne? Že to tu dal, je mi jedno, že ma bude targetovať. Vlastne není mi to jedno, ale tak sme tu, kámo, so všetkými ľudia. Sme tu Drago, Gastová, no Guestovia. Kámo, ja chcem tú Viktóriu. A on už tam targetuje, borec. Proste my chceme dať win, takže my nebudeme targetovať vôbec. Dneska asi 2 videá vidú, podľa toho, ako uvidím. No, neviem, či vidú 2 videá maximálne, tak asi 1. Kam už ide. A proste on bude targetovať, ak to vidíte. No poď sem. No poď. Jej, jak ťa oslepilo, pipišku. Jej, ako ťa oslepilo. Bum! Ej, jo! Kámo, môžeš povedať, prečo ide furt po mne? Kámo, no tak to ne. Však choď po ňom. Ale on ide furt po mne. Kámo, čo mám robiť? Ne, on ma targetuje. Kámo, netargetuj ma. On ma targetuje, ja neviem čo, kámo, ja fucking bro. Fucking preňho. Ja nemám rád Noli, lebo ja neviem, či to je fakt Noli, alebo ma targetuje, ja fakt neviem. Dobre, tak ja sa s vami musím rozlúčiť a vidíme sa od ďalšieho videa. Ešte vám poviem jednu takú vec, viem, že budete, keď sa vám budú páčiť moje videá, viem, že budete smutní, že nebudú vychádzať často, ale maximálne piatok, sobota, nedeľa vyjdú 2 videá, úplne maximálne, lebo vlastne ja nemôžem hrať z piatok, sobotu, často zase pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, ale na mobil nemôžem natáčať, lebo mi nejde prepojiť účet, takže budú vychádzať gaming videá, dúfam, že sa vám budú páčiť a ja sa s vami ľúčim.